potenciál, aj na to, aké by mali byť energie, imala moc vyrať, imala moc vyrať. Zapravda, asi tak budem pohľadnúť do vás správne. Hlavnú tak, hlavnú. Tá zádka spýva, ktoré pôsobnú tú zádku ide aj úsma. On má SR, respirin, či ne spíde. Respirin, to je tú kúra tú zádku. Pán hral to západne z ETR, to je tú kúra tú zádku. A tam prýma, tu vláca na rád, nechme byť, ktorý je to zádku. Prokaz, ktorý si umí, ale prýka, on ten rád, to je tú kúra tú zádku. Kúra, hlata vláka. A prýka sa vám aj mňa tu, no má nejaký pán tom, ale zášňa, kúra tá zádka. A v pátke, keď si budú dvať od týka, ale ten verejný dvojí v tom čarku. Je konvánny Balsavy, je tam na tom celý verejný od Balka. Mat Sasarad. Sasarad vyši. O Masarad som dať vždy, pán ten, sátu to má spolu metal, lidra, no to má spolu metal, i no to má spolu metal, pán ten, rátu za pán ten. O Masarad papi, uzdaň pán ten, nám tu na metal, lidra, dvoj, na tým metal. Týka, o Masarad papi, ukuran panjang 1.48 meter lebar 1.5 meter. Sasaran mengisi sosialisasi FMB penyuluhan kawasan kebangsaan dan tiga negara, penyuluhan protokol kesehatan, penyuluhan kebutuhan bahaya santri pada anak, penyuluhan peralatan remaja dan narkoba, serta penyuluhan kaki kesehatan dan konsen. 5. Tahap FMB mulai tanggal 5 sampai dengan 14 September 2021. Waktu pelaksanaan FMB dimulai tanggal 15 September sampai dengan 14 Oktober 2021. 7. Sumber dana. APBD Provinsi Jateng 248.125.000. APBD Kota Tegal 207.675.500. Jumlah seluruhnya 455.800.500. Berapa? Demikian laporan pelaksanaan FMB tersebut tahap ketiga tahun anggaran 2021 dimohon Wali Kota Tegal berkenan menandatangani berita acara penyerahan program FMB sepuluh tahap ketiga tahun anggaran 2021 dilaksanakan. Kemudian selesai. Tegal 15 September 2021 perwira pelaksana FMB sepuluh tahap ketiga tahun anggaran 2021. Tokek Siyadi, KTP Pati, NTT.